Zo stretnutí amatérskej hokejbalovej ligy vás vítam aj dnes pri sledovaní tohto týždňového športu. V piatok 12. júna sa na multifunkčnom ihrisku sídliska Juh odohral prvý zápas 7. kola amatérskej hokejbalovej ligy. V dueli proti sebe nastúpili družstva Domka a Salamanders. Bolo to stretnutie, kde svojimi 13 gólmi nad súperom zvíťazila Domka. Skórovali Duboš 4-krát, Hric 3-krát, Šeba 2-krát a Alexa, Koman, Mikolaj a Todd prispeli po jednom góle. Sobotnejším stretnutím amatérskej hokejbalovej ligy bol zápas Hecnuté pecky versus Losers. Výsledné skóre zápasu bolo 4-3. O 4 góly Hecnutých peciek sa postarali Drobňák dvoma, Pavlík a Švantner po jednom. Ďalšie stretnutia sú naplánované na piatok 19. júna o 19. hodine a sobotu 20. júna o 17. a 19. hodine. Cez víkend odohralo naše Ačkové futbalové mužstvo posledné stretnutie tejto sezóny. Bolo to na trávniku obce Michaľany. Z tohto duelu si domov doniesli body za remizu 2-2. Skorovali Figur a Kováč. V celkovom hodnotení sa Rožňava umiestnila na 8. priečke tabulky základnej časti 4. ligy. Piatok 19. júna sa na mestskom futbalovom ihrisku od 16. hodiny uskutoční podujatie pod názvom Dotkni sa hviezd. Zúčastnia sa ho rôzne futbalové legendy. Všetci ste srdečne pozvaní. S futbalovými výsledkami sa s vami lúčim. Čo a ako bude ďalej s našim Ačkovým futbalovým mužstvom, sa dozviete už čoskoro. Ďakujem vám za pozornosť a teším sa na vás aj na budúce. Dovidenia.